Dnes sme sa vybrali na malý výlet do obce Kočín-Lančár. Momentálne sa nachádzame pred kostolom svätého Michala Archaniela v Lančári. Bol postavený na základoch staršieho kostola z roku 1332. Súčasťou areálu je renesančné protiturecké opevnenie. Obranný charakter opevnenia potvrdzuje aj prítomnosť strielní pri vstupnej bráne. Po roku 1720 pribudla hranolová väža. Celoročne je prístupné iba nádvorie kostolíka.